Dobrý deň, vážené mestské zastupiteľstvo. Na základe uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 9 z roku 2016 zo dňa 8.2.2016 otváram pokračovanie prerušeného prvého mimoriadneho zasadnutia mestského zastupiteľstva. Vítam prítomných členov komisí z radov občanov, vedúcich oddelení mestského úradu, riaditeľa mestského podniku. Nie je prítomný, ospravedlňujem sa, zástupcov inštitúcia občanov mesta. Keďže sa dnešného pokračovania zasadnutia zúčastňuje nadpolovičná väčšina poslancov, z celkového počtu 24 poslancov je prítomných 19, zasadnutie mestského zastupiteľstva je uznášania schopné. Program prvého mimoriadneho zasadnutia mestského zastupiteľstva bol už schválený. Členmi schválenej návrhovej komisie sú poslanci magister Martin Begala, magister Radovan Pristáš a doktor Ivan Hrdlík, ktorý je dnes neprítomný. Overovateľmi zápisnice boli určení poslanci pán poslanec Gabriel Garanič a pán poslanec Marian Danko. Prejednávaným bodom prerušeného zasadnutia, druhýkrát prerušeného zasadnutia bol bod číslo 6, to je programový rozpočet mesta Trebišov na rok 2016 s výhľadom na roky 2017-2018. Otváram diskusiu k uvedenému bodu. Pán poslanec, inžinier Kolesár. Vážený pán primátor, milé kolegyne poslankyne, vážení kolegovia poslanci, tak ako som avizoval pred prerušením zasadnutia mestského zastupiteľstva, bol vám predložený pozmeňujúci návrh v písomnej podobe, najskôr teda v elektronickej a dnes pred zasadnutím v písomnej podobe. Je to materiál, ktorý považujte za môj pozmeňujúci návrh, keďže niekto ho fyzicky predkladať ako poslanec musí. Materiál, ktorý máte pred sebou, je pozmeňujúcim návrhom k návrhu, ktorý predkladala pani zástupkyňa primátora mesta na prvé zasadnutie. Zmeny oproti pôvodnému návrhu sú vyznačené v texte žltou farbou, v číselnej časti červenou farbou, tak ako ste to mali avizované v maili, ktorý ste dostali z mestského úradu. Týmto ďakujem pánu prednostovi za promptnú reakciu a rozoslanie pozmeňujúceho návrhu, čím si myslím, že splnil uznesenie, ku ktorému sme ho zaviazali na minulom zasadnutí. V zmysle odseku 7.3 rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva žiadam, aby sme o tomto pozmeňujúcom návrhu hlasovali. Ďakujem. Prvne, že o ňom budeme hlasovať a sa k nemu vyjadrime, požiadam o slovo pána inžiniera Petra Duča, aby sa vyjadril k finančným dôsledkom predkladaného návrhu, ktorý sa bude týkať správy mesta ako takej a plánovaných investícií a takisto potom aj pána Davalu, aby sa vyjadril k organizačnému zabezpečeniu oddelenia aktivačného. Nech sa páči, pán inžinier Duč. Dobrý deň prajem všetkým. Takže v prvom rade by som sa chcel vyjadriť k navrhovanej zmene vo funkčnej klasifikácii 011 výkonné a zákonodárne orgány, kde vlastne navrhovaná suma bežných vlastných výdavkov je vo výške 1 510 000 eur na celý vlastne rok 2016. V podstate zohľadňujúc skutočnosť roku 15, začnem od konca, začnem od služieb, všeobecných služieb a materiálov, kde vlastne do týchto položiek spadajú veci ako kancelárske potreby a proste veci súvisiace so správou mesta, respektíve mestského úradu. Najdôležitejšiu položku však tvoria mzdy, ktoré sme vlastne, alebo na základe januárových miest, skutočnosť januára 2016, vychádza cca nejakých 85 000 eur. Takže, ale samozrejme tieto sumy sa mesiac od mesiaca môžu meniť. V podstate nám treba zhruba nejakých 1 100 000 eur na celý rok 2016 na mzdy a odvody, teda na cenu práce.
Čo to znamená, keď to pretavíme do reality? Znamená to asi toľko, že jednoducho pri súčasnej, alebo pri navrhovanej konštelácii rozpočtu bude chýbať do správy mesta suma približne 53 až 70 tisíc eur. V podstate, keď to vám premení úplne na drobné, tak hrozí jednoducho redukcia počtu zamestnancov, lebo, ako som už spomínal, vychádzame zo skutočnosti roku 15 a netreba zabúdať ani na zákonom stanovenú 4% valorizáciu platov. Taktiež podobná situácia je aj po funkčnej klasifikácii 0620 aktivačné stredisko, kde v podstate sme dnes aj vlastne celý minulý týždeň vyčísľovali, tak sa snažili vyčísliť čo najdetailnejšie náklady, ktoré predpokladáme, že budú, alebo výdavky, ktoré budú plynúť v rámci tejto funkčnej klasifikácie. Reálny stav, na ktorý sa vieme dostať, je 70 tisíc eur. Pretože za súčasných miest, alebo na aktivačnom stredisku sú momentálne zamestnaní 4 zamestnanci a len mzdové náklady, respektíve cena práce na týchto 4 zamestnancov počas celého roka 2016 bude predstavovať 50 808, teda nejakých 51 tisíc eur. K tomu je samozrejme potrebné narátať aj služby súvisiace s údržbou toho domu, aktivačného strediska, dopravné náklady, náklady na stravovanie, proste aj iné s tým súvisiace výdavky, rutinná údržba a tak ďalej. Čiže ten rozdiel, ktorý je navrhnutý vami, páni poslanci, je 50 tisíc, my hovoríme o realite 70 tisíc, čiže rozdiel je tam 20 tisíc eur na celý rok 2016. Treba tiež vyzdvihnúť fakt, že aktivačné stredisko vlastne v roku 2014, v roku 2015 zamestnávalo vlastne 500 až 550 aktivačných, alebo tých zamestnancov pracujúcich na aktivačnú činnosť. A vlastne tieto miesta sú reálne ohrozené, pretože pokiaľ bude presadená výška tých 50 tisíc eur, tak jednoducho tých zamestnancov nebude mať kto akože manažovať alebo to celé organizovať. Takže hovorím, 20 tisíc chýba na aktivačnom stredisku. Teraz, keď môžem, tak odozdám slovo kolegovi Mirovi Davalovi, ktorý to môže troška ešte ozrejmiť z organizačných princípov alebo organizačných dôvodov. Nech sa páči. Pán Miroslav Davala. Dobrý deň, prajem. Dovoľte mi, vážení páni, vážené dámy, aby som sa aj ja z pozície vedúceho mestského aktivačného strediska vyjadril k predloženému návrhu rozpočtu, ktorý predložil pán poslanec Kolesár z hnutia Trebišov na hlas. Čo sa týka, tak ako spomenul pán inžinier Duč, nákladov na činnosť mestského aktivačného strediska, pri tvorbe rozpočtu ešte na rok 2015 sa vychádzalo zo skutočnosti z roku 2014. V roku 2015 takisto bol skrátený rozpočet a v podstate zistili sme, že celá tá prevádzka mestského aktivačného strediska, tak ako je pri aktivizovaní 500 až 550 aktivačných pracovníkov, nás nemôže stať menej ako 70 tisíc. Čiže je mi to celé divné, že sa predkladá takýto návrh na riadenie aktivačného strediska 50 tisíc, čo v podstate samotné nedofinancovanie tejto činnosti môže viesť k ohrozeniu činnosti mestského aktivačného strediska a to v podstate môže znamenať zníženie počtu aktivačných pracovníkov v samotnom meste a samozrejme možno aj o celej činnosti mestského aktivačného strediska. Ja by som chcel v podstate vyzvať poslancov, ktorí budú hlasovať za rozpočet, aby zvážili, aby uvažili možno dôležitosť tejto činnosti, tohto strediska, týchto občanov, ktorí sú iným spôsobom v rámci našej spoločnosti nezamestnateľní a vlastne celé gro tej činnosti spočíva v tom, ako je to v zákone o zamestnanosti, aby sa vlastne zvýšili ich pracovné návyky a aby sme ich viedli možno nejakému normálnejšiemu spôsobu, aby z toho bol vlastne aj užitok.
Okrem iného som chcel pripomenúť aj všetkým poslancom, najmä poslancom hnutia Trebišov nahlas, že vlastne ich volebným programom a jednou z priorít je čistota a poriadok v meste. A tak ako sa pán poslanec inžinier Kolesár vyjadril pred časom, že svoj volebný program budú plniť prostredníctvom svojich 13 poslancov v mestskom zastupiteľstve, tak by som vás chcel poprosiť, aby ste zvážili to, čo som teraz povedal, aby ste možno, že brali na to trošku aj zreteľ. Ďakujem pekne. Ďakujem. Vzhľadom na to, že aj my sme kontaktovaní občanmi mesta a hlavne tými, ktorí sa zaujímajú o dianie v meste a plánované investície v nasledujúcom roku, respektíve v nasledujúcich rokoch, by som rád pripomenul a zdôraznil to, že mesto vo svojom návrhu rozpočtu priradilo medzi priority také investície, ako bola dokončenie rekonštrukcie strechy budovy nákupného centra Berehovo. A to práve z dôvodu, aby sa následne mohlo využiť na prenajímanie a zisky, ktoré by plynuli z nájmov. Zároveň je cieľom mesta v novom období, rozpočtovom období, riešiť rekonštrukciu plavárne amfiteátra, na ktoré sa podarilo získať aj mimorozpočtové zdroje bez spolúčasti mesta, vodovod a verejnú kanalizáciu na Cukrovárskej ulici, z ktorej sa stal akútny problém v tomto období. Ďalšie ciele a priority mesta sú zakomponované do rekonštrukcie a prípadného schválenia projektu zateplenia materskej školy Mier na Hviezdoslavovej ulici, adaptácii skladu, objektu skladu na Medickej ulici na školské zariadenie, a takisto reagovať aj na výzvu, ktorá súvisí s možnou rekonštrukciou telocvične na Komenského ulici. Mesto má záujem vyčleniť financie vo svojom návrhu, zdôrazňujem, na revitalizovanie centrálnej časti Mestského parku. Navrhuje využiť peniaze aj na projektové dokumentácie a plánované projekty, ktoré môžu reflektovať na prípadné výzvy v aktuálnom roku. Tak ako to bolo v návrhu rozpočtu, ráta sa a očakávame, že bude potrebné už v dohľadnej dobe riešiť aj bytovú otázku a s tým aj vysporiadanie pozemkov, o ktorom sa viedla diskusia už aj v predchádzajúcom roku. Na digitalizáciu 3D kina a štandardné kultúrne služby takisto mesto má záujem podporovať tieto investície. Konkrétne by som sa chcel zamerať na organizovanie podujatí, ktoré sú známe aj z minulých rokov. V návrhu mesta v rozpočte na organizáciu kultúrneho leta mesto navrhlo sumu 3 000 eur. Táto suma je diametrálne odlišná oproti roku 2014. Organizácia kultúrneho leta na základe skutočnosti z roku 2014 stala vyše 14 000 eur. Takisto v návrhu folklórneho festivalu sme navrhli vyčleniť sumu 3500 eur v porovnaní so skutočnosťou roka 2014, kde tá skutočnosť činila vyše 8000 eur. Na Dni mesta, na základné zabezpečenie chodu Dní mesta sme navrhli v tomto roku na základe skúsenosti z minulého roka sumu 17 000 eur v porovnaní so skutočnosťou z roku 2014 je to diametrálny rozdiel, keďže vtedy skutočnosť činila vyše 46 000 eur. Prioritou mesta, vzhľadom na to, že je to už druhý a pravdepodobne posledný pokus reflektovať a realizovať výstavbu ihriska s umelou trávou, je aj návrh, ktorý mesto dalo do navrhovaného rozpočtu, a to je príspevok mesta na realizáciu ihriska s umelou trávou vo výške 100 000 eur. Takisto reagujeme aj na tzv. Malé športy a tie, ktoré tu majú dlhodobú tradíciu, a preto aj v návrhu rozpočtu na rok 2016 zo strany mesta sa objavila suma 14 000 eur, ktorá mala smerovať k vytvoreniu novej asfaltovej plochy na ihrisku pre hokejbalistov klubu Adler, ktorí majú túto časť areálu v prenajme. Vzhľadom na to, čo tu už bolo povedané, a vzhľadom na výsledky a závery finančnej komisie, ktorá prebehla v mesiaci december, kde bolo členom komisie, finančnej komisie, pánom inžinierom Gore povedané, že je potrebné vyčleniť a vytvoriť prebytok vo výške 400 000 eur počas nasledujúcich 3 rokov
v záujme pokrytia projektu pre výstavbu podzemných kontajnerov by som chcel požiadať poslancov Trebišov nahlas, aby jasne zadeklarovali, či položky, ktoré sa návrhom pána poslanca inžiniera Kolesára, a to spomeniem kamerový systém, rekonštrukcia komunikácií, o ktorej tu hovoríme na každom zastupiteľstve, rozširovania rekonštrukcia detských ihrisk, nový majer, sfunkčnenie, konečné komplexné sfunkčnenie dodávky elektrického prúdu so samostatnými meradlami pre jednotlivé domy. Ihrisko s umelou trávou, ktoré je potrebné využiť tento projekt najneskôr, do konca, respektíve začiatku nasledujúceho roka, hokejbalové ihrisko alebo materská škola Hviezdoslavova, či sú tieto projekty ich prioritou a či sú schopní alebo či sú ochotní ich z tohto prebytku následne aj schváliť a podporiť. Pýtam sa to preto, lebo to nekorešponduje s tým, čo sme sa dozvedeli na komisii začiatkom mesiaca december. Zatiaľ ďakujem. Keďže som odpoveď ani neočakával, požiadam návrhovú komisiu, aby predniesla návrh na uznesenie. Ešte raz by som apeloval na poslancov hnutia Trebišov nahlas, aby zvážili svoje hlasovanie v tomto bode. Pán inžinier Kolesár? Pán primátor, bol predložený pozmenujúci návrh. Žiadam, aby sa hlasovalo o pozmenujúcom návrhu. Návrh na uznesenie ešte má čas. Ospravedlňujem sa. Takže hlasujeme o pozmeňovacom návrhu pána poslanca inžiniera Mariana Kolesára. A zopakujem opäť tie isté slova. Žiadam poslancov Trebišov nahlas, aby zvážili, aké dôsledky môže priniesť pre toto mesto. Nech sa páči. Ešte. Pán poslanec inžinier Cifranič. Dobrý deň, vážený pán primátor, kolegovia. Dostali sme návrh rozpočtu na tento rok spracovaný poslaneckým návrhom pána inžiniera Kolesára. Ja by som mal niekoľko otázok, ak môžem. Princíp rozpočtu je ten, že sa vracame rozpočtom pred rok 2014. Sú tam položky, ktorými sa vracame hlboko pod skutočnosť 2014, samozrejme bol to volebný rok, ale otázka moja znie na program podopatrenie 6.1. Je tam rozpočet na roky 2016 až 2018. Nie je mi jasné, totižto tento podprogram nie je zapracovaný do rozpočtu, tak som to dobre pochopil. Nie je mi jasné, akou formou sa tie finančné prostriedky budú riešiť. Či to bude z rozpočtu technických služieb, či to bude z navýšenia rozpočtu mesta pre technické služby, respektíve inou formou. Rok 2016, rozpočet 305 000. Počet kontajnerov 0. Rok 2017, 735 000. Počet kontajnerov podzemných 10. Toto isté 2018. Dedukujem, snáď sa mýlim, že tých 305 000 by malo stať to auto, ktoré by vyberalo kontajnery ako z podzemia na odvoz. Potom, keď si podelím gazdovským rozumom 735 000 na 10 kontajnerov, tak vychádza suma, ktorá je, by som povedal, nereálna, nepriateľná. Prešiel som si mesto Nitra, ktoré začalo s týmito kontajnermi. Sú tam rôzne ohlasy. Je to, neviem, či máte niektorý Nitru, na triede Andreja Hlinku a na hore smerom na Bratislavu. Žiaľ, je tam strašne veľa negatívnych odpovedí obyvateľov sídlisk, pred ktorými vchodami sú postaviteľné kontajnery. Dokonca je tam napísané, že doporučujem tým, čo to schválili a tým, čo to naprojektovali, aby to bolo postavené pred ich vchodom. Treba to vážne zvážiť a ešte ku rozpočtu. Je tam plánované
v rozpočte v Nitre na jeden kontajner od 2 až do 2600 eur. Keď som si tie sumy podelil, vyšla mi taká suma, ktorá je absolútne nereálna. Čiže preto by som doporučoval, aby táto časť z navrhovaného hlasovania o rozpočte bola vylúčená. Môžem? Je to pozmeňujúci návrh. Áno, pán primátor. Ako o prvom sa bude hlasovať o návrhu pána poslanca? Predkladám krátkou cestou komisii. To je v poriadku, ale najprv sa bude hlasovať o pozmeňujúcom návrhu pána inžiniera Kolesára. V prípade, ak bude schválený, tak o vašom návrhu sa už nemôže hlasovať. Takže hlasujeme o pozmeňovacom návrhu pána inžiniera Mariana Kolesára. Pán poslanec Tomko. Ďakujem za slovo. V prvom rade sa chcem poďakovať vedeniu mesta, že pomohlo s vodou na Cukrovarskej ulici. Fakt, tí ľudia čakali za to vodou 4 mesiace. Klobúk dolu, čo ste dokázali. No bohužiaľ, tá investícia je viazaná na projekt, ktorý, keď som sa teraz tu pozrel na ňo, tak vodovod a kanalizácia Cukrovárska 0. Tak sa vás pýtam, poslanci hnutia Trebišov na hlas, či skutočne tie kontajnery sú priorita a nie je priorita to, že ľudia nemajú vodu. Ja už nechápem, ja fakt nechápem, nemám vysokoškolské vzdelanie, ale toto mi nedáva logiku. Proste ten projekt je viazaný na tú investíciu, ktorá vďaka vedeniu mesta skutočne bola vybavená a odrazu tá investícia padne. Nerozumiem tomu, ale chcem, aby to obyvateľia mesta počuli. Počuli, že kontajnery sú vyššie postavené ako voda, ktorá je potrebná pre život. Chcem, aby to počuli, lebo mne to vôbec nedáva logiku a zdravý rozum mi hovorí, že treba tým ľuďom pomôcť. Čo sa týka umelého trávnika, také tu boli hlasy, že podporíme mládež, že by športovala, že by mala sa kde hrať, že by chodili na ten šport a odrazu 0. Tak kde majú tie mládež chodiť? Do herní? Majú fetovať? Majú sedieť po schodách, kde doteraz sedia? Nechceme ich podporiť. Tak potom, ja nerozumiem tomu, treba to vysvetliť. Tiež chcem, aby to obyvateľia mesta počuli. Počúvajte. Skutočne ten klub, ktorý teraz vznikol, ťažko padne, sa dal dokopy a je závislý na tej umelej trave. Zase je tam 0. Prečo? Zdôvodnite to, pán Kolesár. Povedzte obyvateľom mesta, prečo? Ďakujem. Pán poslanec inžinier Kolesár. V podstate to bude faktická poznámka, ale keďže to možno bude presahovať 1 minútu, tak som sa prihlásil do diskuzie, ale reagujem len na pána Tomka. Pán Tomko, princíp zostavenia tohto rozpočtu som objasnil už najmenej 3-krát. Keď si pozriete do riadku 0510, žltý riadok, zberné stanovište a podzemné kontajnery, aj tam je 0. Všade v kapitálkach sú 0, pretože pán poslanec, náš štatút hovorí, že poslanci rozhodujú o všetkých kapitálových výdavkoch a kým nie sú kapitálové výdavky schválené v mestskom zastupiteľstve a kým zdroje nie sú potvrdené, nemá zmysel ich dávať do rozpočtu. Veď už sme mali v rozpočte 600 000 eur na verejné osvetlenie. Mimochodom, Cukrovárska tam nebola. A kde je verejné osvetlenie? Úspešný projekt, len svetla nemáme. Nemajte obavy o kanalizáciu na Cukrovárskej ulici. Nie je v tomto návrhu rozpočtu žiadny kapitálový výdavok. Okrem tých
na ktoré už sú peniaze napríklad z rezervy predsedu vlády. Takže toľko ku cukrovárskej a na ostatné otázky môžem odpovedať neskôršie, ak budú. Ale nie je treba mať obavy, že by podzemné kontajnery boli prednejšie ako voda na cukrovárskej. Nebuďme demagógovia, stačí poznať princípy tvorby rozpočtu. Takže netreba mať obavy. Počúvajte ľudia, tak ako vás pán Tomko vyzval, počúvajte. Netreba mať obavy o vodovod na Cukrovárskej ulici. Je to uistenie, pán Tomko, pre vás i pre vašich susedov. Škoda, že tam nebude aj verejné osvetlenie. Pán inžinier Bula. Dobrý deň, prajem. Najprv asi poznámka k vystúpeniu pána Tomka. To, že mesto pomohlo na Cukrovárskej ulici, to sa mi snad dá. To mesto nemalo pomôcť, mesto to malo vyriešiť. Mesto to má riešiť, mesto to musí vyriešiť. Nemá pomáhať, ale má to vyriešiť. Umelá tráva, pán Tomko. O umelej tráve sa rozpráva, odkedy nastúpilo nové vedenie Slavoja. Od viacerých predstaviteľov nového vedenia som ja osobne niekoľkokrát dostal ubezpečenie, že budú predložené materiály ohľadom projektu umelej trávy. Niekoľkokrát. Dodnes som nedostal ani jednu čiarku. Tak ako niekoľko rokov dozadu, tak aj dnes môžeme len tušiť, koľko tá umelá tráva má stáť. Keď sme o tej umelej tráve, pri tej umelej tráve. Keďže som sa tie informácie nedozvedel od zástupcov klubu, niekoľkokrát som ich vyzýval, aby nám dali nejaké materiály, aby nám dali aspoň hrubé čísla, o akých číslach sa bavíme. Umelá tráva, tá, ktorá má byť v Trebišove, je súčasťou projektu Hat-Trick, ktorý je projektom UEFA cestou Slovenského futbalového zväzu. Je to Hat-Trick Rímska 4. Cez tento projekt majú byť podporené výstavby umelých ihrísk vo vytipovaných mestách na Slovensku. Slovenský futbalový zväz na svojom zasadnutí 3. novembra 2015 pojednával o tomto bode. Boli tam vymenované mestá, v ktorých sa zúčastnila delegácia spolu s UEFou na kontrolu lokalít, kde by tie umelé trávniky mali stáť. Trebišov medzi nimi nie je, ale tie mestá, ktoré tam sú, postúpili do ďalšieho kola, kde bol vypísaný tender, 12.8. bol vypísaný tender na umelé trávniky. Nebudem to zdržiavať podrobnosťami, ale výsledkom toho tendra je to, že nie mesto, ale Slovenský futbalový zväz bude súťažiť dodávateľa materiálu, dodávateľa samotnej trávy a firmu, ktorá to bude realizovať. V tých mestách, ktoré sú najbližšie v poradí, to je Banovce nad Bebravou, Považská Bystrica a Vysoké Tatry, tento projekt, čisto materiál, má stáť od 165 000 do 215 000. 165 000 je umelý trávnik s dĺžkou vlasu 60 mm, ten najdrahší 215 000 je výška vlasu 40 mm, elastická liatá podložka. To znamená, samotný materiál má stáť rádovo okolo 200 000 eur. Bez spodnej stavby. Prečo nám toto dodnes predstavitelia klubu nie sú schopní povedať? Sedia tu na každom zastupiteľstve, chodia sa tu pozerať, čo budeme rozprávať, ako budeme hlasovať. Všetkých tam poznám a jeden z nich nie je schopný prísť za kýmkoľvek z nás a povedať nám nejaké čísla. Okrem toho, okrem tejto sumy treba hovoriť aj o spodnej stavbe. O spodnej stavbe, čo sú výkopy, návozy a úprava podložia pod tento materiál, bude stáť rádovo ďalších 200 000. Okrem toho, niektorí členovia vedenia Slavoja začali rozprávať o umelom osvetlení. Je to v rámci tejto sumy, alebo máme rátať s ďalšími 100-150 000 na umelé osvetlenie? Dodnes sme nedostali jedno číslo zaokrúhlené aspoň na 50 000 eur. Len hádame, čo znamená umelá tráva. Každý tu o umelej tráve hovorí, počúvam to pomaly už aj v obchode, v potravinách a nikto doteraz nepovedal, o čom sa tu vlastne bavíme. Keď už sme začali diskutovať pred hlasovaním, tak poďme diskutovať. Do rozpočtu vedenie mesta zaradilo niektoré budúce možné investície, ktoré tu teraz vymenoval pán primátor. Zastavím sa pri niektorých z nich. Materská škola Hviezdoslavová ulica.
Materská škola Mier na Hviezdoslavovej ulici, plánovaná investícia 200 000 eur. Pán primátor, v akom stave je táto žiadosť, v akom stave je tento projekt, v akom stave sú peniaze, kedy peniaze prídu? Je to chválihodné, tešíme sa, že rekonštrukcie materských škôl budú pokračovať, tak ako bola začatá Škultétyho ulica, v spolupráci s Trebišovskou energetickou, tak ako bola zrekonštruovaná materská škola Komenského v spolupráci s Trebišovskou energetickou. Tešíme sa, že bude zrekonštruovaná materská škola Hviezdoslavová ulica. Dostaneme tie peniaze? Výsledok ešte nie je oznámený, takže ťažko vám poviem, či dostaneme peniaze. Výsledok už bol oznámený, pán primátor. V zozname na environmentálnom fonde, v zozname je tu zoznam projektov, kde minister životného prostredia Slovenskej republiky nerozhodol o podpore projektov. Trebišov sa nachádza so svojím neuspokojeným projektom na 398. mieste. Do volieb sa žiadne uspokojovanie konať nebude. Zastavím sa pri ďalšej veci. Bytová otázka, nákup pozemkov. Minulého roku ste mali v rozpočte 31 960 eur. Koľko peňazí z minuloročného rozpočtu bolo použitých na nákup pozemkov pre budúcu výstavbu v meste? Môžete mi to povedať? Pokračujte, pán poslanec, dobre? 0 bola použitých, žiadne pozemky sa nekúpili. Ďalšia vec, realizácia ihriska, o tom som rozprával, o tom sa môžeme ešte rozprávať. Ja si vyprosujem, aby ma ľudia na ulici zastavovali a pýtali sa ma, prečo sme proti výstavbe umelého trávnika. Nie sme, nikdy som nebol proti tej výstavbe, ani nebudem, ale konečne chcem vidieť nejaké reálne údaje, koľko to má stať, kto to bude robiť, kto to bude súťažiť a čo z toho vyplýva pre mesto. Dať do rozpočtu 100 plus 100 000 je fajn, ale nič to nehovorí o tom projekte. Nič. Keď to bude, môžeme hlasovať o použití peňazí rezervného fondu. Môžeme vtedy sa o tom baviť. Pani zastupkyňa magisterka Mokáňová. Nechcem hovoriť o kapitálových výdavkoch, ale tiež mám otázku a vadí mi, že v návrhu poslaneckom, ktorý predložil pán poslanec, pán inžinier Kolesár, je znížená suma na dotácie pre športové kluby. Myslím si, že hovorili sme všetci o tom, že športovcov budeme podporovať. Nami predložený návrh rozpočtu bol 115 000, ani toľko nechceme dať športovcom a znížili sme to na 110 000. Myslím si, že si zaslúžia, robia s mládežou. Takže to je tiež taká otázka do pléna, či je na mieste znižovať túto položku. A tá nemusí prechádzať schválením mestského zastupiteľstva. S faktickou poznámkou pán inžinier Bula a potom pán inžinier Goren. No to je veľmi jednoduchá odpoveď. To je minus tých 5 000, ktoré tam nemali čo robiť, lebo to boli peniaze určené na rekonštrukcie. To boli kapitálové výdavky, to nemalo byť súčasťou tej priamej dotácie. Pokiaľ ja viem, tak tam bolo dopočítaných 5 000 eur, ktoré mali slúžiť na zveľadnenie priestorov. A bolo to v kapitole, bolo to v položke priame dotácie pre šport. Tých 5 000 je v rezervnom fonde. Hlasujeme o pozmeňovacom návrhu, poslaneckom pozmeňovacom návrhu pána inžiniera Kolesára. Nech sa páči, hlasujme. Konštatujem, že pozmeňovací návrh poslanca inžiniera Kolesára bol schválený. Tým pádom požiadam návrhovú komisiu, aby preniesla návrh na uznesenie. Diskusia skončila, veď nebol nikto prihlásený. Pán inžinier Gore?
Pán primátor, predtým ako k rozpočtu, tak všetci dobre pamätáme, že ten celý minulý rok bol o tom, že sme stále žiadali podklady, žiadali sme informácie, žiadali sme, aby prebiehali nejaké pracovné stretnutia, aby sme sa vzájomne informovali a rozhodovali. Po dlhých 9 mesiacoch, ak dobre pamätám, tak bolo prijaté uznesenie na zmenu štatútu a toto už azda máme za sebou. Len opakuje sa zase to isté, pán primátor. Vy predkladáte v rozpočte a teraz o tom rozprávate obyvateľom, čo všetko chcete robiť, ale čo bolo predložené do mestského zastupiteľstva? Ktorý z tých zámerov, projektov bol prediskutovaný, ktorý prešiel a bol schválený v uznesení mestského zastupiteľstva a plnil náležitosti toho uznesenia 92. Ja si nepamätám na žiadny. Teraz hovoril pán Bula o tom, že rozprávame tu už viac ako rok o umelom trávniku. Minule na finančnej komisii pán vedúci finančného oddelenia hovoril o tom, že došiel nejaký papier, ale poslanci nevedia nič. My nevieme, aké sú podmienky, aký je rozpočtový náklad, kto to bude spolufinancovať, nič. Pán primátor, 8.2. na stránke Envirofondu boli zverejnené výsledky žiadosti o rekonštrukciu našej materskej škôlky. My dneska, 22. nevieme, či sme úspešní alebo nie sme úspešní. Pán poslanec, teraz k rozpočtu. No. Prvú vec, ktorú chcem zdôrazniť, je to, že drvivá časť výdavkov rozpočtu na rok 2016 bude schválená presne vo výške, ktorú navrhlo vedenie mesta. Ide o také kapitoly, o také výdavky, ako sú výdavky na technické služby, na hospodárske stredisko, na školstvo, na mestskú políciu, protipovodňové opatrenia, šport, verejné osvetlenie, sociálne veci. Toto netreba povedať obyvateľom. Ale ja to hovorím preto, aby nevznikli nedorozumenia, lebo máme takú zlú skúsenosť minulého roka, že keď prišli obyvateľia a pýtali sa, že či bude to alebo ono, tak nebude, lebo tí zlí oranžoví nám to neschválili. Tak ešte raz opakujem. Presne v tej výške, ako navrhlo vedenie mesta, technické služby, hospodárske stredisko, školstvo, mestská polícia, protipovodňové opatrenie, šport, verejné osvetlenie, sociálne veci. Po druhé, pán primátor, nenariekajme, neplačme, nefňukajme, tak sme to robili aj pred rokom pri schvaľovaní rozpočtu. Ale treba byť konzistentný. Treba povedať to, že v roku 2014 vyšla skutočná pravda o Trebišove z vašej dielne, pán primátor. Sú tam také informácie ako ekonomika, porovnanie, mzdy, platy, služobné príjmy, zdroj, záverečný účet mesta, rok 2010 951 895 eur, rok 2013 5 537 653, 5-násobné zvýšenie. Nárast počtu zamestnancov mesta, rok 2010 172, rok 2013 246. V roku 2012 sa zvýšili náklady na činnosť Mestského úradu oproti roku 2010 trojnásobne, a to na čiastku vyše 3 600 000 eur. Píše sa, že je neefektívne nakladanie s finančnými prostriedkami. Pán primátor, trojnásobné, 5-násobné zvyšovanie, veď to je taký hypernárast, že vy o týchto čiastkach, ktoré tu hovoríte,
že vám chýbajú 50 000, 70 000 na bežné výdavky, môžete pohodlne dodržať tieto výdavky. Netvoria ani 2% z celkového rozpočtu. Takže nenariekajme a plňme sľuby, plňme to, čo bolo povedané, aj v skutočnosti. A aby som nehovoril len o tom staršom období, ale aj o období roku 2015. Celý pol rok ste v infolistoch písali o tom, že vám Kolesárovci nechali záväzky vo výške 300 000 eur. Tieto záväzky boli splatené do marca 2015, ale tieto potreby už v roku 2016 nebudú. Máte 300 000 k dobru. Tak na to tiež treba brať ohľad. A mám pán primátor, ešte otázku. V článku na webe mesta Trebišov, ktorý bol 17.2.2016 zverejnený, sa píše o tých prioritách, ktoré ste teraz aj zopakovali a spomenuli ste aj to, že je potrebné vyčleniť financie na reštrukturalizovanie centrálnej časti mestského parku. Ako smiem vedieť, že čo to je za zámer, čo to je za projekt? To je projekt, ktorý sa momentálne rieši vo fáze konzultácií s vyšším územným celkom, ak vás to zaujíma. Áno, zaujíma ma to, lebo o tom počujem prvýkrát a ja som si pôvodne myslel, že to je ten repar za 800 000. Čiže toto nie je priorita. Repar nie je priorita. Repar netreba nikde spomínať, že to je projekt, ktorý zlepší kvalitu parku, že chvála Bohu Vúcka tu dala prostriedky, ktoré obnovili kaštiel, obnovili jazdiareň a netreba ďalej pokračovať. O tom netreba hovoriť, to nie je priorita. Rovnako ako netreba hovoriť o tom, že prioritou je Dom smutku. To nie sú projekty, ktoré sa týkajú mesta. A pýtali ste sa, pán primátor, že aby sme tu nejaké vyjadrenia, nejaké záväzky dali. Ja som to už na minulom zasadnutí mestského zastupiteľstva povedal, neboli ste prítomní. Pýtal som sa pani zástupkyni, čo zmarili poslanci za hnutie Trebišov na hlas za rok 2015. Čo ste predkladali, na čo boli prostriedky, čo zmarili, čo znemožnili. A keď vy sa tak pýtate, či sme za to alebo za ono, treba povedať, pán primátor, jasne, vy ste za podzemné kontajnery? Som za podzemné kontajnery v rozumnej cene. A na miestach, ktoré tomu vyhovuje, tak, ako som to spomínal na predchádzajúcom zastupiteľstve. Ďakujem za odpoveď. Všetko. No, už keď tak si dovolím zobrať slovo, zareagovať. No tak dobre ste to povedali, že chvála Bohu došli prostriedky z Vúcky, lebo vedľa sediaci pán poslanec inžinier Kolesár sa stále pýtal o náťah na Vúcku. No tak aj to je istým spôsobom svedectvo, že vyše 5 miliónová investícia ide do mesta Trebišov, alebo respektíve sa realizovala v meste Trebišov a sme boli jediným mestom, kde sa takýto projekt na obnovu kultúrnych pamiatok realizoval. Neviem, akú ešte ďalšiu reklamnú kampaň, ak to tak môžem nazvať, máme venovať hradu Parič. Len za posledný rok sa realizovali, myslím, že 2 články v Novom čase, kde mesto prispelo k tomuto projektu. Priznávam, bez našej účasti, len s odpovediami, ktoré boli predložené, bol širokosiahlý článok aj v týždenníku plus 7 dní, takže tiež pod názvom Do Trebišova sa lejú peniaze, alebo tak nejak s takým podnázvom.
K tým veciam, ktoré ste povedali, tak len na margo niektorých, celý rok sme písali o záväzkoch vo vzťahu k roku 2014. Pán poslanec, nepísali sme celý rok. Tiež nezavadzajme, nehovorme, že celý rok sme písali. Objavili sa to v jednom infoliste a potom sme sa venovali veciam, ktoré sa podarilo vybaviť pre mesto, o peniazoch, ktoré sa podarilo získať mimo rozpočtovej. A vyprosím si slova typu z mojej dielne vyšiel materiál. To nebol z mojej dielne. Môžem vás upokojiť, nebol z mojej dielne a znovu to zopakujem, nemusíte sa báť, nebol z mojej dielne. No lebo to pripomínate, tak ja vám hovorím, že za svojimi slovami stojím a nebol z mojej dielne, ja žiadnu chránenú dielňu ani inú dielňu na takúto tvorbu materiálov nemám. No. Z tých slov, ktoré ste povedali, áno, je to váš názor, pripomeniem, že technické služby mali krátenú sumu. Mali krátenú, aj keď ste spomenuli, že nemali krátenú, v tom návrhu je krátená. S faktickou poznámkou, pán inžinier Gore. Pán primátor, o čo bola krátená suma v technických službách? Sumu 40 000. A vieme, čo je tá suma, čo predstavuje tá suma 40 000? Nie. No, tak ja to vysvetlím, pán primátor. Nebola krátená pre technické služby žiadna čiastka. Týchto 40 000 je roľba, o ktorej sme niekoľkokrát opakovane hovorili, že tam nepatrí. Ak ste zvolili spôsob obstarania a nadobudnutia majetku takým spôsobom, ako ste to vysvetľovali, tak nemá tam čo robiť. Preto tam v technických službách nie je a je v prebytku, tak ako všetky veci, o ktorých sa bude rozhodovať rovnocenne. Aj naše návrhy, aj vaše návrhy. Pán inžinier Kolesár. Skôr, kým sa vyjadrím k niektorým otázkam, ktoré tu padli k rozpočtu, dovolte mi ale vniesť trošku jasno do terminológie. Pán primátor, vy s obľubou používate pojmy mesto navrhuje, Trebišov nahlas súhlasí alebo nesúhlasí, alebo navrhuje svoje. Rád by som tu vniesol jasno. Vážené kolegyne poslankyne, vážení kolegovia poslanci, vážené vedenie mesta, vážení občania. Aj poslancov Trebišov náhlas tu zvolili Trebišovčania. My tu nie sme ani za Plechotice, ani za Zemplínske Hradište, ani za Kožuchov. My sme tu za Trebišov. Navrhujem, aby sme do budúcna používali pojem, ak chcete označiť svoj návrh, pán primátor, respektíve návrh vášho okolia, ako návrh vedenia mesta. Vy nie ste mesto. Vy naozaj nie ste mesto. Nás, 13, sem zvolili občania mesta. Vás zvolili do funkcie tiež občania mesta. Vy ste primátor, my sme poslanci za hnutie Trebišov nahlas, ostatní kolegovia sú poslanci podľa príslušnosti alebo sú nezávislí, ale prosím, nedelte tento poslanecký zbor na mesto a Trebišov nahlas. Identifikujte sa, prosím, pri svojich návrhoch ako vedenie mesta, pretože aj my sme mesto. A ak sa na tomto fóre príjme nejaké uznesenie, tiež je to uznesenie mesta, hoci napríklad vy s ním nesúhlasíte, tak to je mesto. Mesto sme my všetci. Všetci, ktorí sme sem boli zvolení od Tábora až po Milhostov. Všetci sme mesto. Takže na úvod. Ešte raz, vážení občania, v tomto mestskom zastupiteľstve nesedia poslanci za Trebišov nahlas a potom iní, ktorí sú tu za mesto. My sme tu všetci za mesto.
A ak vaši voliči vyjadrujú, pán primátor, nejaké návrhy a vy ich tu prezentujete, je to v poriadku. Ale aj naši voliči prezentujú nejaké návrhy a my ich tu reprezentujeme. A povedal som, že vôľu našich voličov, ktorí nás volili vo voľbách, budeme presadzovať. Budeme presadzovať, s tým sa je treba vyrovnať. A pokiaľ sa tu nájde v zastupiteľstve spoločná reč všetkých poslancov, čo je 95% hlasovaní, možno ešte aj viac, tak to je normálna vec. Prosím, nevnášajte tu rozkol, ktorý tu neexistuje. Že majú poslanci za Trebišov nahlas niečom iný názor ako vy, to je normálna vec, ale nestávajte nás do pozície nepriateľov mesta. Nás sem zvolili Trebišovčania, tak ako všetkých ostatných. Každý z nás tu reprezentuje svojich voličov. Treba sa pozrieť, kto koľkých. A teraz k otázkam, ktoré padli. Mestské aktivačné stredisko. Pán primátor, zbytočne sa odťahujete od skutočnej pravdy o Trebišove, lebo je ovenčená rovnakými logami podporovateľov, ktorí podporovali vás, takže to si trebalo pred voľbami vyjasniť, kto je čoho autorom. Vy ste sa nechali podporovať klubom Smeru, KDH, SDKU, Sieť, Most, Hit a NEKA, tak sa od nich neodťahujte. To sú vaši podporovatelia, ak ste to aj vy nenapísali. A vaši podporovatelia, ktorých vy reprezentujete, vaša tvár bola reprezentantom tejto koalície, napísali, že počas 760-ročnej histórie mesta Trebišov nemal ani jeden richtár, starosta či primátor k dispozícii armádu viac ako 550 ľudí, ktorí sa vystriedajú pri upratovaní mesta. Týchto ľudí platí štát prostredníctvom úradu práce, sociálnych vecí a rodiny, pričom vedenie mesta na tom nemá ani najmenšiu zásluhu. V 2014 na tom nemalo zásluhu, v 2015 má. Na čo vôbec potrebujeme aktivačné stredisko, keď vedenie mesta na tom nemá vôbec žiadnu zásluhu? Pán Dávala, vy keď ste šli do funkcie vedúceho mestského aktivačného strediska, ozrejmili vám, ako sa financuje aktivačná činnosť? Tak prosím vás, úplne zbytočne ste vystúpili, lebo ste nevyužili vzácnu príležitosť mlčať. Pán Dávala, okrem položky na mestské aktivačné stredisko, ktorá je navrhovaná na 50 000, je o 3 riadky navyše položka aktivačné služby, kde je navrhovaných 55 000 z úradu práce, 50 000 vlastných. To je položka na koordinátorov a asistentov koordinátorov. A za minulý rok je tam skutočnosť 235 000, čo sa veľmi teším, že úrad práce zaplatil také peniaze. Výborné, veď to sme chceli. Ak má úrad práce platiť tieto peniaze na aktivačné služby, na to, aby, ako dojemne ste povedali, naši neprispôsobiví mohli začať nadobúdať pracovné návyky, tak nech ich platí viac. Veď má z čoho. Aktivačné stredisko by mohlo mať úplne kľudne vo výdavkoch nulu, pretože to všetko podľa skutočnej pravdy o Trebišove platí štát prostredníctvom úradu práce. Tak prosím, je tu autor, alebo nie je? Nech sa potom prihlási. Alebo čo sú tu blúdy v tej skutočnej pravde o Trebišove? Takže k aktivačnému stredisku netreba mať obavy, úrad práce to zaplatí, možno aj váš plat. Veď je tam tiež ťah. Ak sme hovorili o konštrukcii rozpočtu, v ktorom chýbajú kapitálové výdavky, žiadate od nás, pán primátor, akési záruky. Niekoľkokrát, od novembra až do februára, sme žiadali, pán primátor, vás ako navrhovateľa, respektíve počas vašej práce neschopnosti iných predsedajúcich, aby bol pripravený taký návrh rozpočtu, kde budú dostatočné rezervy pre všetky priority, i tie, ktoré navrhujete vy, i tie, ktoré ako primátor, i tie, ktoré navrhuje poslanecká skupina z klubu Trebišov nahlas. V decembri ako tak sme sa blížili k nejakému záveru, keď pán inžinier Feďák pochopil, čo sa od neho žiada, ale už bol jednou nohou na odchode, takže asi sa tu neudomácnil jeho názor. Odtedy sme opäť pri tvrdohlavom presadzovaní svojich návrhov v rozpočte. No, ja som podal pozmenujúci návrh, v ktorom som
navrhol vytvoriť taký prebytok, ktorý pokrie prioritu hnutia Trebišov nahlas podzemné kontajnery. Pán primátor, navrhnite vy, kde sú ďalšie zdroje na ostatné ďalšie priority. Veď sme vás o to žiadali. Navrhnite tak rozpočet, aby v ňom bol prebytok pre podzemné kontajnery. A samozrejme my sme nepovedali, že priority, ktoré vy navrhujete, nebudú nikdy schválené. Ale nedokázali ste taký pozmeňujúci návrh predložiť, respektíve taký návrh predložiť. No tak nehnevajte sa, ja za vás prácu robiť nebudem. Pri tej príležitosti dovolte mi poďakovať všetkým kolegom z hnutia, ktorí sa zapojili, a to všetkým 13, ktorí sa zapojili do prípravy pozmeňujúceho návrhu. Takže, keďže ho fyzicky niekto podať musel, zobral som to ja na seba. Ale vy ste nevytvorili taký prebytok a dneska by nepadla táto otázka. Nuž teda, keď na budúce sa bude rokovať o nejakom investičnom zámere a bude tu predložený so všetkým, ako má byť, tak musíte sa pripraviť, pán primátor, na to, že budeme očakávať, aké zdroje nájdete v rozpočte, z čoho to bude financované. Dnes má rozpočet prebytok nejakých 503 000 eur. 400 000 očakávame na podzemné kontajnery, ktoré sa prenesú do budúceho roka ako súčasť rezervného fondu. 40 000 je roľba, kapitálový výdavok, už sa tu dneska o nej hovorilo, a zvyšok je 60 000, to je prebytok, ktorý ste mali pôvodne v rozpočte navrhnutý. 60 000, koľko bol? 60 150, či koľko? 60 150. Tam je tých 60, ktoré ste vy navrhli. Tam sú. Ak budete chcieť čosi nad 60 000, príďte s návrhom, odkiaľ to zobrať. Skončil som. Pán inžinier Gore. Pán primátor, predkladám návrhovej komisii poslanecký návrh na uznesenie. Žiadam návrhovú komisiu, aby prednesla poslanecký návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trebišove po A schvaľuje rozpočet mesta Trebišov na rok 2016, a to príjmová časť 16 394,41 000 eur, výdavková časť 15 890,91 000 eur, z toho reprezentačné 4 000 eur. Po B ukladá prednostovi Mestského úradu v Trebišove. Poprvé, zapracovať do programového rozpočtu zmeny vyvolané pozmenujúcim návrhom k návrhu rozpočtu mesta na rok 2016. Po druhé, zabezpečiť plnenie rozpočtu mesta na rok 2016 podľa jednotlivých položiek. Ďakujem, nech sa páči, hlasujte. Konštatujem, že predložený návrh, poslanecký návrh na uznesenie bol schválený. Ďalším bodom prerušeného mestského zastupiteľstva je bod číslo 7. Vzhľadom na schválený poslanecký návrh rozpočtu, programového rozpočtu mesta, tento bod sťahujem z rokovania. Ďalším bodom dnešného rokovania je bod rôzne, keďže do tohto bodu neboli predložené žiadne návrhy zo strany pánov poslancov a pani poslankyň. Končím tento bod rôzne a zároveň aj ukončujem dnešné zasadnutie prvého mimoriadneho zasadnutia Mestského zastupiteľstva. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, vážení prítomní, ďakujem vám za účasť a spoluprácu. Dovidenia.